A povedz aj ten o protialkoholickej tejto poradni. Ne, chlapík do protialkoholickej poradne príde na bomby tak akože 2,4. Príde tam, obsah myslel. Tam pani sedí. Chlapík príde. Dobrý, som prišiel tu, ja mám zase liečenie. Sa nehambite vy na protialkoholické liečenie. Ste prišli ožratí? A čo? A čo? No ty si nemá cukru, sa chodí chudý?